Dobré ráno, vážení posluchači. Počúvate Slovenské rádio Jožko pre Slovákov. Na stanici 1530 WDJZ každú nedeľu od 10. do 11. ráno. Ešte raz, dobré ráno, vážení posluchači. Počúvate Slovenské rádio Jožko pre Slovákov na stanici 1530 AM Bridgeport, Connecticut 1530. Každú nedeľu, ako Agatka povedala, každú nedeľu od 10. do 11. Takže ja viem, že ste stanuli, niektorí chlapi si dajú pivko, že vy počúvali ma, ženky kavičku majú kolo seba, naranejkovaní ste už a počúvame Jožka pre Slovákov. Ako viete dobre, minulý týždeň bola hodinka dobrej nálady. Začali sme. A dnes uvidíme, dneska trochu tá hodinka, tých 3600 sekúnd budeme venovať, lebo niečo sa nám rozviazalo. Niečo sa nám rozviazalo po minulom týždni, keď sme hovorili, Agatka povedala pekne, že prečo nám nikto nedá zahrať, zablahoželať, alebo také niečo. A dnes ja by som chcel hodinku nazvať blahoželania. Hodinka blahoželania. Trochu nám pribudli nejaké blahoželania a je to môjim potešením, že ja môžem niekomu dať zahrať. Dobre viete, niektorí, ktorí ste si už dali zablahoželať, alebo bolo to trochu málo a máme meniny aj mena naše krásne, takže ja odovzdávam vždy po vysielaní doma natáčam kazetku a potom ten dotyčný človek mi zavolá, alebo ja mu zavolám a odovzdám mu celú hodinu nahratu. Celú hodinu nahratu ja mu odovzdám ako prezent a by si niekedy spomenul na to, alebo takým niečo. Ale skôr, ako ja ešte rozprávam, ale som vám nepovedal ani telefónne čísla. Agatka, no netaj, čo robíš tajnosti? Povedz svoje telefónne číslo do redakcie. No, tak vidíš. Zase ideme dneska trochu s humorom. Ale to bol úsmev. Pesnička bola s úsmevom. Takže ja vám všetkým prajem úsmev. A ideme. Zapíšte si, máte papieriky, pripravte si pera, papiere, lebo niečo zase bude nové. A vždy niečo nové je, aby ste si zapísali, alebo tak. Zapíšte si moje číslo telefónu 203 367 4395. A zapíšte si to do kalendára, aby ste nestratili nielen na zdrab papiera a zahodíte to, ale do kalendára. Tak, do kalendára. Ešte raz vám opakujem. 203 367 4395. Počas 55 minút môžete mi ešte volať k otázkam, k nejakým veciam, zažartovať. Nech sa páči, my sme tu naživo. Všetky telefóny idú priamo naživo. Kto bude volať? Naživo budeme také hneď vysielať, lebo chceme, aby ste sa sami počuli, aj že vy ste. A teraz by som vám chcel, moji vážení posluchači, dať dve súťažné otázky. V súťažných otázkach je to, že aj niečo vyhrajete. Môžete vyhrať $20 bonusa, cash, môžete vyhrať pekné tričko, Slovenské rádio Jožko pre Slovákov, alebo nejakú vecnú cenu, čo si vyberiete. V určitej hodnote, totiž prosím, v určitej hodnote. Áno, a Jožko vám potrasie rukou, možno, keď je žena, aj poboská. Dobre, takže prvá súťažná otázka znie, aká hodina sa dnes vysiela? Ktorá hodina? Sú tam 3 možnosti. 25, 20, 21. Kto vie, nech volá. 20, 21, 25. Sú 3 možnosti. K druhej otázke by som sa tak trochu chcel pozamýšľať na niečom. Chcel by som sa vás spýtať, lebo viete všetci dobre, že sme na druhej strane rieky od našej Európy, na druhom svete. Kto by mi dokázal povedať, ako vypočítať stupne Celzia s Harfajdou? Prosím vás, zavolajte mi. Ktorý viete. Lebo ja pevne viem, že málo ktorí sa o to zaujímajú, alebo tak. Je na to presný vzorec. Číslami. Ja by som chcel sa vás spýtať, či niekoho také niečo napadne, alebo také niečo, že či to vie, alebo tak. Takže kto vie vypočítať stupne Celzia, lebo pozrite sa tie horúčavy, ktoré sú nám. Celý mesiac boli pekné horúčavy. A už tu máme telefón. Takže prosím vás, volajte nám. Už pôjdeme.
Pôjdeme naživo. Haló? Haló? No? Počuješ ma, Jožko? Počujem. Chcem ti povedať, že to je nádherné počasie, plno báb na pláži, ktoré sa tu učia surfovať. A chcel by som ti zodpovedať tú odpoveď na otázku, ak sa prepočítavajú stupne Celzia na Fahrenheity. A? Koľko máš tam Arafajdov? No, teraz to je 27 stupňov, Fahrenheity ti nepoviem, lebo to je moc jednoduché. A to si vypočítal? No, ale nepoviem. A skáďal nám voláš? Je to Rhode Island, je to Misquamicut Beach. Ó. Po 95-ke ostatný exit z Connecticut. Wow, až tak ďaleko? Áno, je dieťa, či dobre počuť, slyšíme ťa pekne v rádiu, všetko. Nehovor, tak počujete, moji vážení posluchači, až hore na 93. exite ma počujú, chlapci, ktorí sa šli opaľovať. Alebo čo ste tam išli robiť? No nie, trochu vypiť pivka, pozrieť baby. Aha, tak to je dobré, to je dobré. René, tak to je pekne od teba, že si sa zavolal. Takže môžem ti zodpovedať na tú otázku? Môže s kľudom. Takže najprv odečteš 32. Áno. Potom to vynásobíš 5. Dobre. A vydelíš 9. No tak to je presne. A inak je to 81 tu má. No to je veľmi pekné od teba. Jožka ani nedohovoril súťažnú otázku a už je tu odpoveď. Takže, dobre, to je vynikajúce, to ti ďakujem veľmi pekne. A čo? Žart iba. Ale ja tu mám veľa skazov pre teba ešte. A čo zase? Ja by som chcel hlavne pozdraviť svojich milých internetových priateľov. No. Čo sa týče Matahari 25 zo Stanford, lebo ja som taký Nikati Indian Summer. A ďalej by som chcel hlavne poblahoželať mojej krásnej neznámej babulke 69 z Fiškil, ktorá neviem, či ma počúva, ma počuje, ale k jej 23. narodeninám mi prajem všetko najlepšie, zdravie, šťastie a tak ďalej. A to by som, či by si nemohol zahrať takú jednu pesničku od Lazy Duck, ona sa volá tuším Without You. Aha, Taký dobrý. Áno, áno. Áno, počkaj, niečo nájdeme, pomaličky porozprávaj, niečo nájdeme. No, ja sa ťa chcem opýtať ešte, teda vyhraješ tričko a ceny, Jožko ti potrasie rukou a chceš aj pusu od Jožka? Prosím? Či chceš pusu od Jožka? Agatka sa ti poznám Jožka veľmi dobre. No počkaj, Agatka, to si že by ty si dala pusu, počkaj. Dobre. Takže, vidíš, no tak, vážení poslucháči Slovenského rádia, vidíte, až hore, posledný exit po 95-ke, tam ma počujú chlapci. Takže je to vynikajúce. Takže, pozri sa, my vyhovujeme, Martin už pripravil tvoju muziku, takže my ti vyhovujeme tvojemu prianiu. Ďakujeme pekne za telefón a ide to tá pesnička. Ďakujem moc, naschle. Ahoj, bye. Dobré ráno, vážení slovenskí posluchači, počúvate Slovenské rádio Jožko pre Slovakov. Prosím vás, volajte mi na moje telefónne číslo do redakcie 203 367 4395. Táto pesnička bola pre, ako hovorím, Indian Summer, on to dal hrať pre svojich priateľov a priateľku, takže to bola tá pesnička, lebo on je teraz až okolo Massachusetts, ktorý odišiel tam. A teraz ja by som vám chcel, vážení priatelia, pripomenúť. Hovorím vám vždy, zahoďte svoje starosti. Máte ich dosť, inačich. Chcete kúpiť dom? Prosím vás, neváhajte. Neváhajte a zavolajte Ivone Nedzvecky na číslo telefónu 203 395 3289. Do domu 203 445 8208. Ešte raz vám zopakujem čísla telefónu. A vy nemusíte mať starosti. Ona všetko zoberie, vaše starosti zoberie na svoju hlavu. A máte to bez problémov. Hovorím vám, neváhajte, ozvite sa jej Ivone Nedzvecky na číslo telefónu 395 3289, do domu 445 8208, predtým 203. Zavolajte ju a máte bez starosti.
A teraz vraciam sa k druhej súťažnej otázke, ako viete. Veľmi pekne. On už odpovedal na súťažnú otázku, tedy aj vyhral. Napríklad máte 90 harafajdov, minus 32 krát 5 deleno 9 vám vyjde presne 32,2. A viete, to je, môžete si to vypočítať. Hovorím, môžete mi ešte vždy volať a stále do 11. hodiny na druhú súťažnú otázku, ktoré rádio dnes, aká hodina rádia sa vysiela. Takže máte 3 možnosti. 20, 21, či je to 20 alebo oko, no alebo trochu kvoder, 25. Vymyslíte si to, zavolajte mi. Hovorím, pekné ceny čakajú. Takže ja čakám na vaše ďalšie telefonáty. Počúvate Slovenské rádio Jožko pre Slovákov. Každú nedeľu od 10. do 11. No ako som už na začiatku hneď povedal, s úsmevom, a že je to hodina blahoželania. Tak vidíte, jedno blahoželanie je za nami už. A teraz nám prichádza druhé blahoželanie. Vždy môžete mi volať na moje telefónne číslo 367 4395 do mojej redakcie. Takže ďalšie blahoželanie. Všetko najlepšie k tvojim narodeninám. Veľa šťastia, zdravia, boského požehnania ti prajú René, Milan, Čiko, Simon, Kaštán, Honza, Margita, Pejo, Dedo, Ziggy, Šibro, Dufy, Robo a ďalší priatelia, ktorí ťa poznajú. No a komu? No komu, keď nie najlepšiemu Zdenkovi Večeřovi. Takže to bolo blahoželanie pre Zdenka Večeřa. K tomu samozrejme Zdenku sa pripravíme aj my, Slovenské rádio Jožko pre Slovákov. A už máme tu zase blahoželanie, ďalšie blahoželanie. Veľa šťastia, zdravia k tvojim narodeninám ti praje tvoja Lenka. Komu? Ládikovi. A my sa pripájame k tvojim narodeninám. Všetko najlepšie. Slovenské rádio taktiež ti praje všetko najlepšie k tvojim narodeninám, Ladík. Počúvate Slovenské rádio Jožko pre Slovákov na stanici 1530 WDJZ, Bridgeport, Connecticut. A je čas na recepty pani Agaty. Ďakujem za slovo. Dnes to bude mrkvová polievka. 250 gramov mrkvy, 2 lyžice masla, 1 lyžica hladkej múky, 1 lyžica suchej cestoviny, voda, soľ, čierne korenie, petržlenová vňať, vegeta. Mrkvu pokrájame na kolieska, podusíme na masle, zaprášime múkou, zalejeme vodou a povaríme. Osolíme, okoreníme, nakoniec zavaríme jemné rezance a pridáme posekanú petržlenovú vňať. Do mrkvovej polievky môžeme pridať aj inú zeleninu, karfiol, kaleráb a podobne. No, tak to bola polievočka, mŕtva polievočka. Či aká? Mrkvová polievka. Mŕtva polievočka. Na niečo, ako minulý týždeň, si mi teraz vidím tam, čítam, že už nejaké hovädzie na slanine, niečo od mesa tam robíš. No konečne niečo aj s mesom nám dáš. Dobre, no tak troška sme mali aj vtip dnes. Teraz vám poviem. Prepáčte. Hovädzie na slanine. 400 gramov hovädzieho stehna, 80 gramov udenej slaniny, 1 cibuľa, 1 lyžica hladkej múky, voda, sol, mleté čierne korenie. Polovicu slaniny pokrájame, trocha opražíme a pridáme pokrájenú cibuľu, ktorú necháme speniť. Hovädzie mäso prešpikujeme v smere vláken s zvyškom slaniny. Dáme na spenenú cibuľu, osolíme, pridáme čierne korenie, podlejeme vodou a dusíme. Udusené mäso vyberieme, šťavu zaprášime múkou a povaríme. Podávame s ryžou a zemiakmi. Dobré ráno, vážení posluchači, počúvate Slovenské rádio Jožko pre Slovákov. Táto pesnička, dobre, možno ste ju už počuli, ja by som chcel poďakovať páni Miss Wilson, ktorá mi dala, sú to súrodenci Jandruchovci.
a teraz zase prídu do Spojených štátov, takže môžete si ich navštíviť. Oni veľmi pekne spievajú. Sú to tam 8 súrodenci, matka, otec. Takže to bola jedna. Ja by som Mrs. Weston chcel poďakovať za CDčko, ktoré mi darovala, aby som mohol púšťať a aj trochu Jandruchovcov, aby boli nám trochu známi. Sú to z Bratislavy ľudia. A teraz, ako hovorím vždy, na začiatku to bola hodina blahoželania. S úsmevom a hodina blahoželania. Teraz mi dovolte, aby som zapral ďalšie blahoželanie. A komu? No, teraz je to blahoželanie pre Stefany. Pre Stefany, ktorá včera mala 1 rok života. Sme posedeli na partoch, mala toľko krásnych vecí, darčekov, ja som ešte nevidel. Títo všetci, ktorí ju pekne poznajú, jej priatelia, všetko najlepšie jej k 1 ročku života prajú. V každom prípade prví sú ako rodičia, Jano a Patricia. Všetci, čo sme tam sedeli, všetci prajú všetko jej najlepšie. Pekné kročky do nového života, veľa šťastia, zdravia. Všetci priatelia jej to prajú. A hovorím, ťažko je to, lebo je to krásne. Je to krásne a ja by som chcel tiež cestou Slovenského rádia jej zapriať tie všetko najlepšie k tomu 1 roku života. Aby sa naučila skoro rozprávať, aby pekne chodila, aby nepadala veľa. Aby nožky nepoobíjala. No a nakoniec by som chcel, že stopro najlepšie ju vystiskáva babička Anička. A pesnička pre Stefany. Počúvate Slovenské rádio, Jožko pre Slovakov. Máme tu telefon, počuješ nás? Počujem. No, môžeš sa nám predstaviť? No, tady je Pavel. Pavel? Pavel, a měl bych odpovědět na tu vaši otázku, kolik týdnů vysíláte? No, aká hodina sa vysiela dnes? Já myslím, že 21. Prepáč, Pavel. Prepáč, není to 21. hodina. 21. hodina to není, to bude za týždeň. To bude za týždeň 21. hodina. Prepáč nám, no. Neuhádol si. Ďakujeme pekne za telefon. Jo, není zač. A teraz počúvate, ako vždy, správy. Takže idú správy. Ja by som si vybral také trochu správy, že polícia v Juhoafrickej republike 14. júla zadržala poslanca Národnej rady Slovenskej a bývalého riaditeľa Slovenskej informačnej služby Ivana Lexu. Zadržali ho na základe medzinárodného zatýkača, ktorý bol vydaný na Slovensku približne pred rokom. Lexa je stíhaný z 11 trestných činov. Okrem iného aj z únosu syna vtedajšieho prezidenta Michala Kovača. Takže vidíte, nemôže sa nikto nikde skryť. Nikto sa nikde neskrie. Teraz by som mal tú druhú správičku, trochu taká, búrky zanechali miliónové škody. Silné. Minulý týždeň na Slovensku 16. júla bola veľká búrka. Silné búrky zasiahli 16. júla celé Slovensko. Ďalšia pretože mračien postihla 17. júla východné Slovensko. Prudké dažde a vichrica však neboli nikde tak ničivé ako pod Tatrami. Pretože mračien najviac vystrelal v okrese Poprad a Kežmarok. 37. ročník folklórnych slávností pod Poľanou sa konal od 12. do 14. júla v Detve. Počas 3 dní vystupovali folklórne súbory zo Slovenska, rumunského Nadlaku, Ukrajiny a Juhoslávie. Slávnosti navštívilo asi 20 000 ľudí. Účastníkov prišiel pozdraviť aj premiér Mikuláš Dzurinda. Ďalšia správa je o zlodejoch. V Bratislavskom kraji ukradnú každý deň priemerne 5 aut. V minulých rokoch bol denný priemer 7 aut. Polícia odhalila v Bratislave opravárenskú dielňu s viacerými ukradnutými vozidlami. Jožko pre Slovakov, WDJZ 1530, Bridgeport, Connecticut. A vážení posluchači, hovorím, máte starosti, zahoďte svoje starosti
zahoďte svoje starosti a zavolajte Ivone Nedzvecky. Máme telefon. Zavolajte Ivone Nedzvecky na číslo telefónu 3953289. Druhé číslo 445-8208. Zavolajte jej a ona vám 100% dobre poradí s kúpou domu. S kúpou domu ona vám dobre poradí, takže u nej si môžete kúpiť. Ona vám môže pomôcť v kúpení domu a vy nemáte žiadne starosti. Takže volajte Ivona Nedzvecky. Máme tu telefon? Ano, tady je René, ještě jednou se hlásím z Rhode Island. No čo, René? Ahoj, jsem tady s klukama z Bridgeport, který jako jediný nejsou másla, protože se nebojí vyrazit někde v neděli. Zatímco ostatní chlapi sedí doma, baby chodí pomolu nakupovat a tak dále a chlapi mají starost jedině, aby za ně zaplatili taxi a takové blbosti. Takže máš nějaké otázky, než já mám takový jeden inzerát, který bych chtěl inzerovat tady posluchačům svého rádia. No, čo je to za inzerát? No, já bych chtěl upozornit všechny obyvatele Bridgeportu, že tady vznikla taková organizace, my jsme to nazvali pracovně jako Future Sound of Connection, takže se to jmenuje SSC a tady ta organizace bude pořádat 18. augusta takovou menší tanečně poslechovou akci v německém klubu Bridgeport. Já myslím, že všichni zasvěcení dobře ví, kde se to bude dít. Takže bych chtěl všechny pozvat, aby samozřejmě přišli, pozvali všechny svoje známé. Mimochodem se chci připojit k svému blahopřání, k své neteře, myslím, že Stefany. Ďakujem. Dobře, máš nějaké otázky na mě? No nie, tak ja ti to zopakujem, že vážení poslucháči, ako vidíte, nejaká nová organizácia tam vznikla. On tam tom poriada, takže 18. augusta v nemeckom klube on poriada posedenie, také malé party, posedenie s muzikou a so všetkým. Takže to si chcel povedať, René? Áno. No takže ja ti to opakujem. Takže máš to, ja ti ďakujem za telefon, bo ideme, už pomaly končíme a máme svoje, hej. Ďakujem pekne za telefon a stretneme sa na budúce. Ďakujem. Takže, vážení priatelia, moji posluchači, to vidíte, vždy niečo sa deje, vždy niekto prichádza, niečo sa deje. To je pekné. Teraz ja by som vám zase chcel niečo pripomenúť, že zase sa niečo deje, alebo v stredu po telefonáte so našim humoristom, s Anderom z Košic, ktorý príde v októbri zase k nám. V októbri budeme sa s ním počuť, príde nás trochu zase rozosmiať v októbri. Zase som mal, chcel by som poďakovať jednej páni. Aj to sa mi stalo. Utorok alebo v stredu, už ani neviem teraz presne, kedy sa mi to stalo, lebo som mal strašne týždeň nabitý. Som šiel do Europolu a stretol som jednu svoju starú známú priateľku. Prišla hovorí, Jožko, prepáč mi. Ja nemám času sa s tebou ani stretnúť, ani toto. Hovorí, tu máš a verte mi, dala mi peniaze na podporu Slovenského rádia. Bolo to veľmi pekne. Úplne z ničoho nič, zbadala ma, hovorí, nemám času ani do teba zaskočiť, lebo som strašne tiež busy aj to obsadia. Takže pozri sa, teraz som strašne rada, že ťa vidím a dala mi peniaze na podporu Slovenského rádia, čo mňa strašne tešilo. Že aj takí ľudia sa nájdú a na ulici ma stretnú, vidia ma a to. Takže to by boli také malé reklamy a pesnička. To sú viny Slovenčiny. Slovenské radio, Jožko pre Slovákov, zastalo nám 5 minút do konca. Nikto nám ešte nezavolal, že aká hodina sa vysiela? Nikto ešte nechce niečo vyhrať? Zavolajte, ešte máte možnosť, 5 minút môžete zavolať. A teraz by som vám ešte chcel pripomenúť, že 25. festival slovenského dedičstva v New Jersey sa bude konať 22. septembra. Vstupenky sú po $8, deti $3 do 12 rokov. No a informácie alebo čísla môžete si objednať na číslo telefónu 908 755 5309. Opakujem číslo 908 755 5309.
Takže pôjdeme na slovenský zraz do New Jersey. A Agatka je tu s meninami. Takže máme meniny, ona vám prečíta. Mám pred sebou slovenský kalendár a ten nám hovorí meniny od 6. augusta. 6. augusta meniny má Jozefína, potom Štefania, teda samozrejme aj naša malá Štefania. 1 rok má aj meniny. Ďalší deň Oskar, Ľubomíra, Vavrinec, Zuzana, Darina. Od 13. augusta meniny majú Ľubomír, Mojmír, Marcela, Leonard, Milica, Elena, Helena a Lídia. Takže počuli ste, vážení priatelia, moje číslo do domu 367 0814. Zavolajte mi, môžeme zablahoželať, zagratulovať k narodeninám. Vy, čo sedíte na party, zavolajte mi, dáme k narodeninám. Vidíte, dnešná hodinka bola hodinka blahoželania. Veľmi pekne. Ja si myslím, že teraz títo všetci, ktorí ma počujete a ktorí ste si dali blahoželanie, dostávate odo mňa pasku natočenú. Takže zavolajte mi, ja do vás prídem, alebo si sami vydvihnete u mňa. Ja to darujem od toho celú hodinku dnešnej relácie natočenú dostanete. A teraz, Agatka, pekná pesnička už ide, záverečná naša. Ešte predtým chcem vám zopakovať našu website. Môžete si pozrieť dnešné recepty, aj recepty všetky, čo boli odvysielané na website. 3x2tv.4 a ako spelín ja použijem z našej kuchyne. B ako banán, C ako citrón, X nie je žiadne ovocie, Ksenia, bodka, C ako citrón, O ako omeleta, M ako mlieko a kliknite na slovenské recepty. Takže s Agatkou, s Martinom, ktorý pripravuje peknú muziku, vám prajeme príjemný zbytok dňa, dobrú chuť k obedu a do počutia.